Čaute ľudia, tu je Minimaxi a ja vás vítam pri svojom videjku. Dneska tu máme špeciál za 100 odberov, za ktoré som vám veľmi vďačný a som rád, že ma sledujete a že chcete, aby som natáčal ďalšie videjka a budem sa o to snažiť. V poslednom čase vydal som tie let's play na Tomb Raider a Assassin's Creed 4. Budem v tom pokračovať a kľudne mi napíšte ešte ďalšie, aké hry by ste chceli odo mňa. Týchto 100 odberov som získal, čo tu mám ten kanál, asi od útorka. Dneska je nedeľa, takže od útorka do nedele som získal približne 100 odberov. 100 a viac, za čo vďačím, pravda, že vám. Som neskutočne rád, že ste mi dali tých 100 odberov a budem sa snažiť zlepšovať. Napísali ste mi veľa motivácie, som neskutočne rád, že som mohol odpovedať na niektoré vaše komentáre a som rád, že väčšina ľudí sa moja tvorba páči a že máte záujem o moje videjka. Takže to ma motivuje a dáva mi nejaké to zadosúčinenie za to, že som si dal námahu a tie videjka som pre vás natočil. Dúfam, že ste spokojní. Veci, ktoré ste mi písali, aby som zlepšil svoj komentár k videám, budem sa o to snažiť. Budem ich robiť čoraz zábavnejšie, čoraz spútavejšie, aby ste mali z nich väčší osoch a aby vás to čím ďalej a viac bavilo, zaujímalo. Mali by ste z toho úplne skvelé zážitky. Takže som vám neskutočne vďačný, úplne neskutočne, teším sa. Ďakujem vám za každý jeden odber, ktorý ste si pre mňa prichystali. Ja sa hneď na to aj akože napijem, lebo to už je taká malá oslavička, lebo fakt 100 ľudí je veľa a ja si vážim každého jedného z vás, čo mi dal odber, čo si ma pozera, čo si ma aktívne pozera a určite tá aktivita sa bude stupňovať. Ja sa chcem zlepšiť a pre vás to spravím. Takže na zdravie, nech sa to len vylepšuje tento kanál. Ďakujem vám a je vybudovaný na vašich odberoch, vašich pozretiach mojich videí. Vy ma motivujete k tomu, aby som točil tie videá, vy ma motivujete k tomu, aby boli tie videá lepšie a ja sa potom snažím ich robiť lepšie. Čím viac a viac mám pozitívnych komentárov, čím viac a viac mám komentárov s konštruktívnou kritikou, tie sú veľmi dôležité. Keďže máte konštruktívnu kritiku, môžem sa ja zlepšovať. Keď mi napíšete, že všetko je pekné, tak je to síce pekné, je to pochvala, ale ďakujem vám aj za konštruktívnu kritiku, ktorá zlepšuje úspech mojich videní, pretože môžem sa do budúcnosti zlepšovať a tie videá sú hodnotnejšie a kvalitnejšie. Takže ja vám prajem všetko dobré. Pozrite si moje ďalšie videá. Určite budem pridávať a určite si nájdem na to čas, aby som pre vás natočil nejaké videá, nejaké vlogy, zaujímavé veci a také podobné. Ja si pripijam na zdravie. Ďakujem vám za to. Som neskutočne rád. Teším sa na to, že budeme spolu pokračovať na tomto kanále. Moje meno je Minimaxi a ja sa s vami lúčim teda do budúcna. Určite si pozrite môj kanál, dajte odber, like, všetko možné tam nasúkajte, bars, čo tam podávajte. Ale hlavne, ak sa vám to páči, tak ich pozerajte a odporúčajte tento kanál aj druhým, nech si môžu pozrieť. Zdieľajte to kľudne aj na Facebooku, keď sa vám to ľúbi, ja vám to schvaľujem. Teším sa na to a uvidíme sa na budúce. Čaute!